Čaute. Ráno 2. A včera nebolo ráno. Ale bolo kavička ranná. Tak, ahojte, prajem vám krásne ráno. Tak sa mi tu kúri, že už mám suchú tvár. Počkaj, musím to trošička toto. Svetlo svíti. Blinkri, blikaj. A cúvacie senzory pípaj. Včera som prvýkrát pustila stroj v novej dielni. No a dneska idem spojazniť. Zatiaľ nemám internet, takže musím si na tento mobil. Mám počítače? Mám tlačiare, mám papiere, mám štítky. Mám. Musím si dať hotspot na mobile a tak zapojiť počítač na normálne ako na objednávky. Dať si tam tlačiare, namontovať tlačiare, spojazniť všetko, aby by som mohla vytlačiť štítky, jak zabalím balíky. Dobre. Zavrieť bránu. Jak ste sa vyspali? Jaký máte pondelok? Baby moje šikovné. Kým sa zavrie brána, si odpiem, aby sa mi nevylievalo. No, takže dneska budem baliť úplne prvú objednávku, úplne prvú. Uvidíme ešte, akú akciu vymyslím. Teraz som vám dala na seba akciu v Veľkej noci. Ja chcem robiť teraz, to je klasický kurz, v ktorom máte to opletané vajíčko a rôznych opletaných záčikov. A vy, ktorí ešte ste nepletli košičky a ste začiatočníci, tak v podstate tam máte aj základný kurz, takže si môžete, počkej, na nohy si to dám, lebo mi to fúka na okno do tvare, tak si môžete dať, môžete sa na základe tohoto kurzu naučiť. A plus tam máte rôzne zakomponované šnúry farebné a proste nebudem to opisovať, lebo to není cieľ, ale predsa len kto by chcel, nado mnou je hore link a ťukni si, prečítaj si a rozhodni sa podľa seba. Počkej, toto musím zhasnúť. No, takže včera som vám hovorila o tom, ako ohľadom košičkov, ohľadom toho, že som odišla z firmy, kde odkiaľ ma teda prepustili tak narýchlo, neviem prečo, lebo som bola, neviem. Povedali kolegovci, že nevie nikto, pretože a volali mi všetci tí, ktorí boli zároveň so mnou, čo sa týka výsledkov medzi prvými, že jak je to možné, že odchádza človek, ktorý prináša ozaj veľké zisky. A mala som aj, ako bol nejaký určený plán, a mala som 5000 cez plán už pred koncom mesiaca, takže ako nebol dôvod, že pre nejaké výsledky, alebo neviem. No, ale menil sa tým, menilo sa šéfstvo, menili sa tieto veci, tak akože ja, nakoľko som taká papulnatá, tak možno, že aj vďaka tomu, že som väčšinou povedala tým ľuďom to, čo som si myslela. A len pre príklad, len pre malý príklad, a nebudem ani príklad dávať, lebo to je minulosť, nebudem to riešiť. Prišla mi SMS-ka, že príde na firmu. A ja som teda
sadla do auta, ja som hneď zavolala, o čo ide, ale že potrebujeme akože sa niečo dohodnúť a porozprávať. Hovorím si, asi ma idú prepustiť. Hneď som volala mojemu mužovi a on hovorí, a nie, že akože si najlepšia, alebo som najlepších, tak prečo by to robili? No ale teda v tejto chvíli ťa prepúšťame, tak ďakujem za všetko, čo som mohla absolvovať s vami a tak, za všetky vzdelávania, lebo keď chodíš niekam do práce, tak potrebuješ aj rásť, potrebuješ sa vzdelávať, potrebuješ aj niečo robiť so sebou, lebo potom človek zakrnie v úvodzovkách, že to je jak robot, že robí len to, čo mu dajú automaticky, mechanicky a stojí na tom istom mieste. No a večer počúvať správy a pozerať seriál, v ktorom sa ukazuje, ja nemám nič proti seriálom, len je dobré si uvedomiť, že to nie je štandard, to, čo sa hrá v seriáloch. Proste ten život je o niečom inom, alebo to je zase o niečom inom. A takisto správy je, keď vidím, my nemáme televízor vôbec. A my si vyberáme to, čo pozeráme s manželom, alebo čo počúvame. A ja počúvam, ja vám môžem dať aj link toho, čo ja na YouTube počúvam. Môžem vám dať potom dole do komentárov po toto video. A teda v tej práci ja som im poďakovala za všetko a oni mi povedali, že ty si šikovná, ty si niečo nájdeš. A ja už som plietla košiky a ja už som mala e-shop. Aj som chodila na trhy a to je potom ďalšia vec, trhy, jarmoky a to. A ja už som plietla a si hovorím, čo by som si ja hľadala tak v hlave, čo by som si ja hľadala. Ja už mám svoje srdcovku, mám už to, čo ma baví, mám už to, čo milujem. A v podstate budem sa venovať tomu. Mám e-shop, nejaké čísla ten e-shop má teraz, keď chodím do práce. Tak budem mať určite väčšie čísla, keď budem sa venovať len tomu. Šéfovi podala som ruku, ďakujem vám za všetko a teda išla som domov.
kolegovia boli v zasedačke a išla som za nimi a čaute, práve ma prepustili, odchádzam, že čo? Ako oni boli úplne tí, čo boli najlepší, tak tí mi nevolali, že čo sa stalo, pretože to nešlo do hlavy a zlatili sa tiež o svoje pozície, o zárobky. No a ja som teda prišla domov a teda však budem robiť e-shop. A e-shop nešiel. A ja som nevedela, čo mám robiť. A hovorím si, čo ja budem robiť, ako mám 44 rokov. A keď som si predstavila, že znovu ísť niekam na pohovor a znovu riešiť nejaké veci a robiť veci v podstate a byť závislá na rozhodnutí niekoho, toho šéfa a zo dňa na deň, ako ráno, keď som vstávala, ja som netušila, že ma večer prepustia alebo na obed, že mi príde SMS-ka, že príde na firmu, že proste zrazu zo dňa na deň sa otočí ten deň a život a všetko, takže si hovorím, pánečku, čo ja budem robiť. A ja som tam bola, ja som bola zamestnaná na živnostenský list, a ten som potom teda zrušila a zamestnal ma môj manžel. A hovorí mi, že teda najprv mi hovorí, že nechod nikam, rob z domu, rob ten e-shop, rob si košiky, rob s pedigom, ja ťa zamestnám, aby si mala zdravotnú poisťovňu a tieto veci. Že som sa stala zo dňa na deň, alebo no, zo dňa na deň zamestnancom v ďalšej firme u môjho manžela. Budeš mi robiť asistentku, čo budem potrebovať, ty mi vybavíš, keď mi niekto bude volať z tých dotazníkových firiem, tak ma budeš to selektovať a plus si budeš robiť košičky. No jak som povedala, košičky nejak nešli. Či som potrebovala si odpočinúť, či som potrebovala nejaké to voľno, alebo si nejak usporiadať život, neviem. Proste som bola na takej hrane, že čo budem robiť. A vtedy znovu mi prišlo také info z toho vesmíru, alebo z vesmíru zvolaného Facebook. Veď poď učiť pliesť košiky. Poď robiť kurzy. Tak som robila kurzy aj fyzické, aj začala som točiť tie videonávody. No ale na fyzický kurz, keď aj prídu ľudia, tak ti príde, môže ti prísť nejakých 5-6 ľudí. Možno 10, ale už keď 10, keď som robila kurz pre 10, síce máme veľkú obývačku, 10x4, a dievčatá, keď prišli na gondolu, tak bolo ich asi 9 alebo 10, no 11, neviem. A to bolo leto, ale to už som preskočila o 2-3 roky dopredu. Ale v podstate fyzické kurzy, je to úžasné stretnúť sa, povedať, ukázať, chytiť ten pedig, ukázať, tak toto urob, pozri sa. Ale zase sa stalo to, že nevedeli prísť dievčatá, ktoré sú z Košíc, ktoré sú z Prešova, Trebišova, z Ašu, z Liberca, ja neviem ešte odkiaľ ste dievčatá z Čiek. Dievčatá, keď počúvate naše české sestry, tak napíšte odkiaľ ste a keď máte môj teda kurz, videokurs, napíšte odkiaľ ste, napíš dole. Som z Liberca, alebo som z Ašu, alebo ja viem, kam posielam balíky. A napíšte, že jak ste sa aj dostali ku mne k týmto mojim kurzom videonávodovým. No a vtedy, v tom čase, v tom období,
bolo také vysielanie na Facebooku od jedného chalana, ktorý povedal, keď vám nezarába váš biznis tak, ako by ste chceli, tak urobte, kúpte si túto moju vec a ono vám to pomôže. A ja som si vtedy kúpila tú šablónu, ktorej máte vy už teraz tie videonávody, do ktorej sa musíte prihlasovať. Ale ja keď som aj robila v tej mojej firme, predošle, odkiaľ ma prepustili, ja som nevedela na počítači poriadne. Ja som bola ozaj ten obchodník, ktorý sadol do auta, išiel za tými klientmi, vždy som dohodla biznis, dohodla som objednávky, naučila som ich robiť na počítači do nášho systému objednávky, ale a vždy, keď som odišla, tak už mi volali dievčatá, kde sa objednávalo ako z call centra a vždy mi povedali, firma tá a tá sú noví, poznáš ich? Hovorím, teraz odtiaľ idem, ale však, ale oni urobili takú obrovskú objednávku, hovorím, no však hovorím ti, že odtiaľ idem. A tých som učila, ale ja keď som mala odovzdávať podklady, že kde všade som bola, ja som im to písala rukou, ja som im to nevedela poriadne ani do tých Excelových tabuliek napísať. A nepoznala som tieto veci, ani ma to nebavilo, ani som to nechcela robiť. A ja teda hovorím môjmu mužovi, vtedy keď bolo to vysielanie na Facebooku, že počúvaj ma, tento chalan tu hovorí, poď to počúvať so mnou, on tu hovorí, že keď chcem pozdvihnúť ten môj biznis, a to boli košiky, tak ako firma je mužová, ale ja tam teda pracujem, ale pracujem na tom, aby to niečo robilo. Aby mi to aspoň pomohlo kúpiť si benzín, nejakú tú kávu a nejaký ten chleba a dieťa tu zaplatiť veci do školy šeky. A niečo si obliecť. A hovorím mu, ale to stojí nejakých 1000 eur. A on hovorí, no ale keď on slúbuje teda, že to zarobí, tak sa oplatí investovať do toho. Tak môj muž to naťukal, kúpil to a hovorí, a teraz na tom rob. A to som sa prvýkrát rozplakala, že toto ja, že ja na počítači neviem. Ale oni nám tam slúbili, že nás budú učiť, že čo máme robiť, tak nám hovorili tie prvé kroky, tak mechanicky, čo povedal, teraz klikni sem a urob toto, tak to som robila. No a musíš tam dať nejaký obsah. Čo ja tam dám? Tak vtedy som nahrala ako prvý videonávod Gretchen, to vlastne tú Gretchen, ktorú som nahrala tomu Ujovi na Facebooku, tak vtedy som tu Gretchen nahrala aj do toho kurzu. A ja som kúpila tento systém za 1000 eur v júli 15, alebo v auguste 15, júli 15. A ja som potom dala ten videonávod na internet, že nech to niekto kúpi, však neviete uzavierky, tak kúpte uzavierku. A ja som na ňu dala cenu 3 eurá, že teda nech to niekto za tie 3 eurá kúpi. A jeden človek kúpil. Takže ja hovorím mužovi, počúvaj ma, čo ja budem robiť, veď ja som dala za to 1000 eur, alebo ty si za to dal 1000 eur a ja som predala za 3 eurá. Hovorí, no tak neviem, no, musíš na tom pracovať, musíš na tom niečo robiť, aby to malo, musíš to robiť podľa toho, čo ti kážu, no, neviem. Takže my obidvaja nevediaci, nevedúci som ďalej teda pracovala v tom e-shope, ktorý už úplne prestal zarábať. A hovorím si, ja budem musieť znova niekam do práce. A potom som začala robiť na tom YouTube tie videá. Oni nám to tam kázali, že robte na YouTube videá, že YouTube ľudia majú radi a ľudia na tom YouTube vás poznajú a podobne.
tak som začala pre vás nahrávať tie videá na YouTube. Začala som sa vzdelávať v týchto veciach, aby som vôbec pochopila, o čo ide, čo robím, čo mám robiť a ako to mám robiť. Takže som vykročila zo zóny komfortu, jak sa hovorí. Začala som sa vzdelávať. Takže nielen v letení košikov som začala chodiť na kurzy, ale aj na kurzy, ako robiť všetko to, čo robím teraz. A poviem vám pravdu, že možno si myslíte, že teraz, keď vysielam, že jak je to jednoduché, že to všetko ja zvládam, tak vám poviem, že keď neplačem raz za týždeň, tak ani raz. A ozaj plač hystericky, že bože, čo ja budem robiť a podobne. Že je to ozaj sranda, toto v úvodzovkách. A potom, keď mi vy napíšete dole, jak aj včera ste mi napísali do tých komentárov, keď som sa vás opýtala, že jak ste začali pliesť, alebo jak ste ku mne prišli, alebo jak ste ma našli, spoznali a podobne, tak mám tak obrovskú radosť, tak obrovská odmena je to pre mňa, že má zmysel, že má význam to, čo robím, že viem pomôcť vám všetkým, ktorí to potrebujete. A ja vám sem aj potom pridám ten link na ten kurz zdarma, lebo ja už som ho tam ťukala z auta a ja som tento link len naťukala, že som ho skopírovala od dievčiny, ktorá, lebo vy mi píšete na Messenger, prosím ťa, pošli mi videonávod na toto, pošli mi videonávod na hento, pošli mi videonávod na to. Tak ja som ho len teraz ráno pred cestou skopírovala a dala som ho sem a nemala som nikde video, tu ten link na ten kurz darma, ale ja vám teraz, ak prídem na firmu, tak vám ho tam skopírujem, naťuknem a prihláste sa aj do kursu zdarma. Lebo tá veľká noc, to je tematické, to je k veľkej noci. Ale ten kurs zdarma je vyslovene košiček. A informácie, všetky informácie o pletení košikov z Pedigu, ktoré potrebujete vedieť, ktoré som ja na tom začiatku nemala. Ja keď som prišla z toho kurzu domov, ak som vám to hovorila včera, tak som sa musela rozpomínať, ako začať, ako pokračovať, ako končiť. Nevedela som o uzavierkach, prístrčky, že spevniť pod šénu, ani som sa na tom kurze neučila. A tuším, som sa učila šénu. A učila som sa, tuším, šénu, ale nevedela som, že sú tie prístrčky krátke, že môžem mať krátke a pokračovať môžem len jednou osnovou, keď chcem robiť len treba s ceruskovník. A fakt, jak vám aj píšem na niektorých tých stránkach, keď vám dávam stránku, že si môžete objednať videonávod, alebo objednať, prečítať o videonávode. A keď chcete, tak si to môžete do seba zainvestovať. A keď nechcete, tak necháte to tak, veď ako nie všetci, ktorí ste tu v tejto skupine, máte videonávody. Pletiete podľa svojich zručností a možností, ale určite vás inšpirujú ďalšie dievčatá, ktoré pletú podľa tých videonávodov. To ma teší. A je to taký labyrint, ako som aj hovorila. No a je veľmi úžasné, ako som v podstate nie hneď zo začiatku sa podchytila, že zo začiatku som ozaj nevedela, čo mám robiť. A potom krok za krokom, aj na základe toho, že máme túto skupinu a že mi aj napíšete, že čo potrebujete vedieť, tak vám viem natočiť video. Buď vám ho pridávam niekam na YouTube, ale už teraz tam väčšinou dávam informačné, inšpiračné videá, aby ste mali informácie o tom, kde to viete nájsť. No a raz som vám dávala takú anketu, že
ako sa cítite, alebo čo robíte, alebo čo vám prináša pletenie košíkov z Pedigu. A veľmi ma tam zaujala tá odpoveď, tá zručnosť, alebo zvyšovanie zručnosti, že je to naozaj učenie sa niečoho nového, niečoho, že na každom základnom kurze vy, dievčatá, ktoré ste prišli z lúčok a tam ste sa učili a že ste tam upletli košík. A potom ste hľadali ďalej, chceli ste vedieť, čo ďalej. A že ste sa naučili potom vďaka mojim kurzom, online kurzom, ako pliesť štyrmi prútmi, ako robiť, čo to je pristrčka, ako ukladať šénu, buď rovno jednu dlhú šénu, alebo ako ukladať šénu na šikmo, aby ste mohli robiť tie iné vzory. A tá účelnosť, že... Ale aj napísali ste, že účelnosť, že teda košík dávate si do nich veci a príborníky a podobne, várešky, alebo odkladáte si diaľkové ovládače od televízora a veľmi veľa iných vecí. Napíšte do komentárov dole, že ako používate tie košíky. No a obdarovávanie, to je úplne najväčšia bomba. Aj včera večer v noci, ak som prišla, tak ste pridali nádherné kabelky, že mám darček pre švagrinu, alebo kabelka pre niekoho, dceru, či pre vnúčku, už si nepamätám, prepáč mi to, ja som ten rúžový košiček, tá taštička, že bude chodiť na nakupy, pomáhať, nakupovať. To je najviac, pretože keď si zobereš to, že môžeš ísť v tejto chvíli, ja viem, že nie je taká možnosť ísť do obchodu, ale toto je len obdobie, krátke obdobie z celého života. A ty si vieš cez ten e-shop objednať materiál, objednať dno, vieš sa dopredu rozhodnúť, čo chceš urobiť, že chceš urobiť tú kabelku a vieš si objednať to ucho, vieš si objednať prúty, upletieš tú kabelku a ty urobíš jedinečný, originálny a najkrajší darček na svete, pretože ten človek, keď to dostane, on to nikdy v živote nikomu inému neuvidí. Nikdy v živote. To by musel niekto vyslovene si sadnúť, pozrieť si tú tvoju fotku a kopírovať kolečko po kolečku a ísť proti sebe samému. Pretože každý z nás má svoj rukopis. Každý z nás pletie podľa toho istého videonávodu to isté. Ten môj videonávod je len tam jeden. Cicuška beží cez cestu. Micinečka. No, hýbaj. A všetky pletiete podľa jedného videonávodu, keď si to uvedomíte. Ale každá z vás upletie úplne iný košík. Úplne iný projekt, iný kúsok, niečo iné. A to je na tom to úžasné, tá jedinečnosť, tá nádhera. Čakaj, ale mi to fúka. Už mi teplo. A to je tá jedinečnosť, že upletieš, bude nás 100, každú z nás zavrú do jednej budky a potom zazvonia a každá z nás vyjde z tej budky a každá z nás bude mať v ruke úplne niečo iné. A keď by niekto chcel kopírovať košiky, tak môže teda štýl, môže, že toto ma inšpiruje, že urobím nejakej farby dno, potom urobím nejakej farby vzor a potom urobím nejakej farby uzavierku. Ale každý z nás má niečo tu v duši, každá z nás je iná a každá z nás tvorí vlastne z toho vesmíru, z duše. Netvoríme my, ale naša duša. A cez tú našu dušu to prechádza do tých rúk a my to tými rukami robíme a tvarujeme. A to je na tom nádherné, tá jedinečnosť. Tá... Keď so mnou súhlasíte, babi, dajte lajky, dajte tam tie srdiečka, kliknite. A to je tá jedinečnosť, nádhera, krása a to sa mi na tom páči. Páči sa mi
tá variabilita, páči sa mi tá jedinečnosť, páči sa mi to, že aj máte tú odvahu ísť do toho, že máte odvahu to vyskúšať. Takže tá účelnosť, to obdarovávanie, to je tak nádherná vec. Ja si na zajtra pripravím účelnosť, že čo všetko sa dá z pedigu. Ja som si napísala takýto zoznam. Lebo keď si uvedomíme, že máme mačky, máme psy, máme, keď sa najeme, použijeme nejakú tú plechovku. Čiže vypnem svetlo, vypnem ten, dám si parking, vypnem môj autobus. Milujem to auto. To, ako, zamilovala som sa na prvý raz, keď som do ňa sadla. A ja si pripravím možnosti, nejaké témy, že čo všetko sa dá upliesť z pedigu. Ale keď mi napíšete aj vy dole do komentárov, čo vám práve napadne, že čo by ste si radi upletli, tak dajte tipa. A ja uvidím, čo budem vysielať zajtra. Dajte nejaký tip na zajtra, keď pôjdem zase ráno do práce manželovej. Ďakujem vám, že ste počúvali toto videjko, že ste zvládli aj tie moje také tie rozmýšľace prestoje, pretože som teda bola na ceste a potrebovala som dávať pozor na auta, ktoré ma obiehali, na auta pred sebou, aby to bolo všetko tak, ako to má byť. Majte sa krásne, majte krásny deň, majte krásny týždeň a proste majte nádherný celý život. Čaute, baby, a do pletenia.